Posloucháte Radiožurnál a naším milým hostem je slovenská herečka Zuzana Kronerová, i když bych mohl říct spíš československá herečka Zuzana Kronerová. Áno, môžete. Jaký je ten poměr vašeho účinkování v Česku a na Slovensku? Ak myslíte na filmy, teď. Tak je to 90% je Česko a 10% je Slovensko, čo sa týka profesionálnej práce vo filme, ale musím sa pochváliť, že 90% hrám v študentských filmoch, z tých 10%. Proč slovenských? No pretože naši študenti filmovej a televíznej fakulty na VŠMU v Bratislave ma často obsadzujú, samozrejme, že hrám u nich zadarmo. Učím skôr divadelných hercov budúcich. Takže som veľmi, veľmi rada, veľmi hrdá na to, ako sa im ako pracujú a rada to tak pozorujem, že ako tie talenty sa rozvíjajú. Je to veľmi fajn. Blíží se premiéra vašeho dalšího filmu, tedy českého filmu, režiséra Bohdana Slámy. Mně ten název k vám vůbec nejde. Bába z ledu. Co jste si říkala, když jste viděla ten název? No mne sa veľmi páčil, lebo tak ja s češtinou som vyrastala od detstva, pretože aj moja najzamilovanejšia knižka detská bola František Hrubin o Kvietušce a babie Zimici, alebo o Kvietušce a jej zahradce, takže po česky som vždycky čítavala. Takže ja rozumiem, že bába je taký trošičku buď regionálny, alebo trošičku hanlivý výraz pre babičku a že je z ledu, tak to je samozrejme pochopiteľné. Horšie je to, trošičku je to také zvláštne v slovenčine, kde vlastne si nevedeli poradiť distribútori, že ako to nazvať, tak sa to volá baba z ľadu. No a baba to je po slovensky akože žena alebo dievča, akože ty si dobrá baba sa hovorí, čo je vlastne nie pejoratívne, ale naopak pochvalné. No a teraz je taký trend u nás, ja sama ešte vnúčatka nemám, ale kolegyne a kamarátky, čo už sú babičky, tak si vymysleli, že aby to neznelo tak akože sú staré, takže vnúčatám hovoria, aby ich volali baba. Takže je to vlastne tiež babička. Proč bylo nutné ten název přeložit do slovenštiny? Ja si myslím, tak, aby sme boli asi korektní, lebo u nás je ten jazykový zákon. Našťastie sa nedodržiava, takže u nás v našich televíziách všade znie čeština. Či už český dubbing, alebo české filmy sú samozrejme v originále, ale naopak v českých médiách pýtam sa, že prečo teda slovenčina tak málo zaznieva. A koho se ptáte? Mně se neptejte. Nie? Vy to neviete. My to máme doma slovenštinou občas. Dobre. Vaše syny v tom snímku Bohdana Slámy hrají momentálně velmi populární čeští herci Václav Neužil a Marek Daniel. Jak to šlo s nimi? Tak obidvaja sú moji kamaráti a s Markom som niekoľkokrát filmovala presne u Bohdana Slámu. Hral aj v Divokých včelách, aj vo Venkovskom učiteľovi. No a Vašek Neužil, to je tiež už môj synček. Ja si myslím, že si ho už môžem adoptovať, lebo toto je po tretíkrát, čo mi hrá syna. Hral mi už v Mama Sen. Nie, počkajte, teraz som strelila capa. Andele všední hodné. Áno, a ešte sme spolu hrali v také menšie roli a to bol francúzsky film Milovaný, Le Bien-aimé. A tam mi hral syna. U nás doma byl Václav Neužil vlastně včera taky 3krát, protože jsem se díval na snímek, o kterém tady mluvíme, Bába z ledu, pak jsem přepnul na normální televizi a tam byl v tom seriále, který ten policista se vrací do roku 1982 a pak reprízovali 4. hviezdu. Áno, tiež mám o tom nejaké povedomie, lebo som tiež pozerala, ale neviem, ako to dopadne, sviet pod hlavou, nehovorte mi to. Ja to nevím. Aha, ešte to nevieme. Mám takový pocit, že s tím Ivanem Trojanem se tam něco stane. Áno. Že možná, kdo ví, kdo to je ve skutečnosti. Áno, ale je to zaujímavé a dosť napínavé. Když se vrátíme k Bábě z ledu a k tomu otužování, vedle vás hlavní role
mužská, Pavel Nový, to je Letitý otužilec. Drkotali vám tam někdy opravdu zuby zimou? A nebo už jste byla tak trénovaná? Nie, už som bola natrénovaná. Ja sa musím priznať, a to sa už trošku opakujem, že ja som si nikdy nemyslela, že to dokážem, pretože som bola vždycky skôr zimomrivá, respektíve keď som trávila letnú dovolenku pri mori, tak keď malo more menej ako 25, tak už som sa tam zdráhala vliesť do toho mora. Takže som úplný opak toho, čo sa so mnou stalo kvôli tomuto filmu. Ale přitom jsem si říkal, uvědomí toho, jak jste se vlastně seznámila se svým manželem, kdy popisujete, jak jste se brodila závějemi sněhu téměř až po pás, takže na tu zimu asi musíte být zvyklá. No, ani nie veľmi a ani nie som veľmi športový typ. Hovorím si, že som skôr typ kaviarenský, takže preto to tak dramatizujem a spomínam na to. Manžel sa trošku už na to hnevá a hovorí, že prosím ťa, ty tak preháňaš, že ty si určite nešliapala až 8 hodín, ale to určite boli len 4 hodiny. Je to niečo medzi tým. Tak je to matematik, musí to byť. Áno, musí to mať presne. No, takže s tou zimou nie som až taká kamarátka, ale toto otužovanie mi strašne pomohlo, že je to úplne iný pohľad na zimu a na chlad a otvorili sa nám skvelé možnosti ísť, treba sa kúpať do Severného mora. S manželom sme predminulého Silvestra strávili pri chorvátskom, vlastne slovinskom mori a kúpali sme sa presne 31. decembra a voda mala 11 stupňov, čiže pohodička a teplo. Už jsme probrali částečně nový film Bohdana Slámy se Zuzanou Kronerovou v hlavní roli, který se jmenuje Bába z ledu. Už jsme říkali, kdo tam hraje vaše filmové syny. Ano. Ti filmoví synové mají taky zajímavé manželky. Tatianu Wilhelmovou, která je tam tedy velmi přísná. Ano. A Petru Špalkovou, která je tam zase taková, asi bych řekl, taková jako nejsympatičtější. Ano, a ona je taká ľudská, pretože má empatiu voči svojej svokre. Preložím, tchýni. Ano. No a musím povedať takisto ako Markovi a Vaškovi, že s obidvomi dievčatami, ktoré mám veľmi rada ako herečky, však chlapcov tiež, takže som hrala tiež mnohokrát aj vo filme a s Petrou mám nádherný zážitok z Národného divadla v Prahe, kde sme v režii Jana Antonína Pitinského tiež hrali svokru a nevestu, čiže tchýni a snachu a to bolo v Markéte Lazarovej v dramatizácii Vančurovho románu. Tam byly ty vztahy trochu jiné, než jsou v Bábě z ledu, mezi tchýní tam to bylo napínavé. Tam to bylo velmi napínavé. Tady nevím, viděl jsem ten film jednou, nevím, jestli je napínavý, je takový dojímavý. Takový, je to příběh ženy, která zřejmě kdysi ovdověla, teď ti vaši synové mají asi negativní vlastnosti po tom vašem bývalém filmovém manželovi, takže to jsou trochu sobci. Ano, skvělý postreh. No a co je tam tedy famózní? To musím říct, že diváci, až půjdou na ten film, tak ať se na to zaměří. Ono se vlastně na to nejde nezaměřit. A to je role toho chlapce, ano. Ivánka. To teda byl výběr, který se Bohdanovi Slámovi povedl úplně 100%. Áno. Súhlasím s vami. Chlapček bol vybratý ináč sa volá Dan Vízek a bol vybratý vraj z 300 chlapcov a ja som bola pri castingu alebo kamerových skúškach, kde boli 3 a každý bol niečím zaujímavý a báli sme sa, že tento Daník či nebude príliš malý a príliš krehký. Ten chlapec má takú nielen inteligenciu ako na dieťa, na 8-ročné dieťa, takú veľkú, ale dokonca aj hereckú inteligenciu. Čiže vie presne, čo a ako urobiť, že sme boli všetci úplne frapovaní tým, ako nádherne hral a okrem toho bol to hotový herec, pretože sa aj pýtal, a prečo mám povedať túto vetu tak? A prečo mám vlastne povedať toto? Nemohol by som povedať niečo iné? Takže on sa aktívne, tvorivo zapájal do filmovania
Okrem toho je to aj veľký športovec. Okrem toho má vynikajúce výsledky v škole. Tak teším sa na něho, že ho uvidím. A asi mu nejsou cizí moderní komunikační technologie, jako třeba tablet nebo mobil. No to je samozrejme. To je samozrejme, až sa mu stalo raz pri nakrúcaní, že jeho povinnosťou bolo, vlastne on hral, že zhrá nejakú hru, nejaké strieľačky, takže sa skutočne ponoril do tej hry a potom zabudol, že má hovoriť nejaké texty. Ale takto sme sa nečudovali. Nie, skutočne skvelý. A ja som ho požiadala, aby si ma adoptoval ako babičku. On mi povedal, no, moment, my už máme jednu pani, ktorú voláme babička, to je naša tretia babička, ale spýtam sa maminky, či môžeš byť moja babička. Prišiel o chvíľku a povedal, môžeš. Tak už máte vnouče. Ivánka, vy musíte mít velkou důvěru k Bohdanu Slámovi. Když si tam vybavím třeba jednu scénu s Pavlem Novým, která se neodehrává v řece, ale nebudu prozrazovat víc. Jasné. No tak pozrite sa, samozrejme, ja si myslím, že dôveru k sebe mám navzájom a prezradím, že Bohdan je nielen režisér môjho srdca, môžem to spokojne takto povedať, ale že sme aj priatelia, kamaráti, takže niekedy zabúdam, že to je môj režisér, ale je to vlastne predovšetkým kamarát, s ktorým máme podobné videnie sveta, podobný zmysel pre humor, páčia sa nám podobné veci, takže no veď sú to už dlhé roky, čo spolupracujeme, aj sa kamarátime. Takže, no, ak sa pýtate na nejakú scénu, ja si myslím, že je to úplne prirodzené a to, čo film potrebuje, tak proste som ochotná to urobiť, keby som s niečím nesúhlasila. Tak samozrejme sa veľmi vzopriem. Paní Kronerová, kdy jste naspívala Čerešně? Joj, to je veľmi dávno, to boli ešte vinilové platne, no, ale tá pesnička bola naspievaná v Slovenskom rozhlase, alebo v hudobnom štúdiu televízie, slovenskej televízie. Bolo to určite v minulom storočí, v roku 79. A nebude vám vadit, když si ji pustíme v podání Hany Hegerové? Budem šťastná. Ona vám ji ukradla? Nie, ale hrdo sa k tomu priznáva. Ano, řekla, že písničky normálně nekrade jenom vám. Áno, to bolo krásne. A potom som ešte, ak môžem, ešte jednu príhodu s pani Hankou Hegerovou, ktorú srdečne a zo srdca pozdravujem, ak počúva. Tak ja som mala v roku 2004 premiéru. Pardon, vy nemáte ta sluchátka, takže neslyšíte, že už hrajeme tu 45 vteřinovou předehru té písničky. Tak, abychom neskočili Haně Hegerové do textu, tak si tu příhodu necháme na čas na Radiožurnálu po zprávách. Radiožurnál, rozhovor se Zuzanou Kronerovou a teď písnička, kterou také zpívala Zuzana Kronerová, tentokrát v podání Hany Hegerové. Ako mladé dievča, už je to za nami. Si povídáme s herečkou Zuzanou Kronerovou, zejména o filmu Bába z ledu. Kdybyste měla jednou 2 větami, paní Kronerová, říct, o čem ten film je? Je to z môjho pohľadu film o vzťahoch, o slobode, o rodine, o matke, o rodičovstve. Asi toľko. No, ja som veľmi rada, že ten film vznikol a že je o starších ľuďoch a že, ako dúfam, dá divákom nejaký odkaz. A to je, že najlepšie vzťahy budeme mať aj so svojimi deťmi, aj so svojimi vnúčatami vtedy, keď sami sa budeme mať radi, keď budeme mať zdravý vzťah sami k sebe. Takže tak toto ja cítim, ináč musím zacitovať alebo aspoň porozprávať o tom, že Bohdan Sláma, keď mi dal čítať scenár, tú prvú verziu, tak mi dal čítať aj takzvanú explikáciu, o čom ten film vlastne a prečo je potrebné takýto scenár napísať a tam bola zaujímavá vec, že málo sa hovorí o týraní starších ľudí alebo starých ľudí vlastnou rodinou, vlastnými deťmi
A je tam aj trošku tohto. No. Aj keď samozrejme tá Hana vôbec nie je čistokladná postava, ona má tiež plno chýb a sama si je na vine všetkému. No. Tam je ten vzťah k tomu manželovi, ktorého strašne obdivuje, aj keď už nie je medzi živými. Takže to je tiež proste príčina, že ako vychovala svojich synov spolu s manželom, nie úplne ideálně. Což je film. Ve skutečnosti Zuzana Kronerová může mít ze svých dětí jenom radost. Tak áno, ja som vďačná, že naše deti sa s nami ešte aj rozprávajú a komunikujú. Filozof a bubeník, to je váš syn? Áno, študoval filozofiu a venuje sa hudbe, je bubeníkom a dcéra vyštudovala anglistiku a divadelnú vedu a je tiež pesničkárkou, klavíristkou, takže čistá radosť. Tak máte to v genech. Řada posluchačů se ptá samozřejmě i na vašeho tatínka, na legendárního Oscarového československého herce Josefa Kronera. Hodně lidí se ptá, jestli se díváte nebo dívala jste se na seriál Slovácko sa súdi. Áno, ja som sa naň dívala až dávno potom, čo bol nakrútený. Neviem prečo, ale vtedy, keď bol nový ten seriál, tak ma to až tak nebralo, až tak nezaujímalo, alebo som nemala čas a príležitosť. No, ale ešte musím milým poslucháčom prezradiť, že strýček Pagáč, ktorého stvárňoval môj otec Jožo Kroner, mal manželku, pani Pagáčovu, ktorú hrala moja vlastná matka, Terezia Hurbanová Kronerová. celá talentovaná rodina. Maminka potom přešla s tatínkem, nebo za tatínkem z Martina do Bratislavy. Hráli spolu ve Slovenském národním divadle. Áno, presne tak. Tatínková kariéra ale stoupala, maminka se začala věnovat rodině. Áno. No tak pravdu povediac, bola veľká konkurencia výborných herečiek v Slovenskom národnom divadle. Moja mamička nemala také, hovorí sa tomu ľudovo lakte, takže a nemala manžela režiséra. Keby som to trošku tak zbulvárnila. Nie, ale bola skvelá herečka, čo mnohokrát dokázala aj nielen v divadle, ale aj v televíznych inscenáciách, aj v niektorých filmoch. No a hlavne bola strašne dobrou mamou a otec bol dobrým otcom. Už jsme o tom před chvílí mluvili, že váš tatínek Josef Kroner byl nezapomenutelný herec. Ten jeho snímek Obchod na korze, to je československý film, připomeňme, pokud je to vůbec nutné, režiséru Jána Kádára, Elmara Klose, natočený v roce 1965 na motivy... 4? Áno, a v 65. A Oscara dostal v 66. V 65. alebo 6. To je jedno, prostě bylo to v minulém storočí. Ano, a nedávno to bylo 50 let od Oscara. Ano. Ladislav Grossman, to byl ten, kdo napsal tu novelu, podle které to bylo natočené. Ještě někdy na Slovensku dávají Obchod na korze? Určite v televízii každú chvíľu, no v kinách nie, ale v kluboch určite áno. Určite áno. No tak samozrejme je všeobecne známe, že ten film bol v Trezore. Pamätám si, že na premiére ešte som bola, ako taká 12-13 ročná, bola som aj na nakrúcaní 2 týždne v mestečku Sabinov. No a potom otec dostával dopisy, listy, aj veľmi pochvalné, ale aj niektoré nepodpísané, že nehambíš sa, ty bielý žid, že ty si takto si ohováraš vlastný národ a že ti nie je hamba a tak ďalej. No. Takže ten film zatiaľ do živého a nebol pohodlný našej komunistickej strane a vláde, takže sa uvoľnil z Trezoru až v roku 1989. Prý tatínek už se chystal, že pojede na to, nebo poletí na to převzetí Oscara a nakonec mu to zakázali. Nebo letěl někdo jiný? No, on bol na premiére v Lincoln Theatre, to v New Yorku. To bolo také kino, kde vlastne mal aj taký príhovor k divákom, napísal si to foneticky, lebo po anglicky nevedel, zožal veľký úspech. No, ale potom sa malo ísť Americká akadémia ten film vybrala, akože sa môže zúčastniť v súťaže, pretože
ten film mal bol veľmi navštevovaný v amerických kinách v Spojených štátoch. No a potom teda otec si dal ušiť niekoľko oblekov, aby dobre reprezentoval v tom Hollywoode. Priletel na ruzinské letisko vtedajšie z Bratislavy s tým kufrom plným tých oblekov za drahé peniaze. No a tam bol súdruh z Československého filmexportu, to bola taká inštitúcia na prestyk so zahraničím v Prahe. No a povedal, soudruhu Kronere, vy nepoletíte, poletí soudružka ta a ta, no protože vy ste už v Americe byl. No, takže otec proste s tým kufrom plným tých drahých oblekov zasa sa vrátil na Slovensko, no ale potom zasa priletel do Prahy, alebo prišiel, aby uvítal pani Kamínsku, pana Kadara a Klosa. No. Takže ty obleky do těch obleků sa oblékl. Tie obleky potom pomaličky donosil. Vrátíme se ještě na chvíli k filmu Bába z ledu. Ona tam hraje slepice. A ona hraje dobře, paní Kronerová. Vynikajúco. Vladimír Merta... Ona se tváří, že má depresi. Áno, napríklad. Vladimír Merta, ktorý sa zúčastnil predpremiéry v Hradci nad Moravicí pri Opave, čo je rodisko režisera Bogdana Slamu, povedal pred divákmi, že no, má to ťažké taká herečka, ktorá má takú silnú konkurentku, ako je Sliepka. No musím povedať, že táto Sliepočka, ktorá sa občianským menom volá Ľudská, ale vo filme sa volá Adéla, mala aj dublérku, aby nebola unavená, tak ju niekedy zaskočila kolegyňa, no ale hrala fantasticky. Ja o nej viem, od jej majiteľa a cvičiteľa, že ona hráva aj v divadle a že je vraj vynikajúca. No vôbec sa tomu nečudujem. Takže ona má vlastní jméno Lucka. Ano, občianské jméno má Lucka. Docela dobře, že kolegyně Výborná má dneska volno. Co skúšíte teď v divadle? No, teraz skúšam na 2 stavoch, ako sa hovorí, v materskom divadle Astorka v Bratislave skúšame Sofoklovu Elektru, kde hrám náčelničku zboru, ktorá je veľmi dôležitou a veľkou postavou. Na Elektru už nie som taká mladá, teda som už nie vekovo vhodná, no ale súčasne si tak pomaličky, potichučky a po troške skúšame vynikajúci text autora Luboša Baláka, to je človek Čech, Moravák, výborný autor, v ktorého hre som už hrala v divadle v Brne, no a volá sa to Manželství v kostce a skúšam to Luboš Balák si to aj režiruje a môjim partnerom je Oldřich Navrátil, známy český herec a myslím si, že by to mohlo byť pekné. No a potom premiéra bude v apríli, čiže prekladám v dubnu. A nemusíte. Pre mladších poslucháčov. No a ešte ma čaká jedna krásna príležitosť a to je Alice Nellis, moja obľúbená režisérka filmová, ale ona je aj divadelná, ma obsadila do činoherného prológu v opere, ktorý bude pred operou Krakatit od Antonína Kašlíka a táto opera bude v Národnom divadle v Prahe. No a ja budem hrať matku Karla Čapka. Tak na to sa veľmi teším. Tak to jsou věru pěkné příležitosti. Všechny asi máte ráda, i když nevím, jestli všechny ty role jsou tragikomické, což je žánr, který zbožňujete? Áno, to máte úplnú pravdu. Tak tá manželka Marcela je nádherná tragikonická postava, takisto manžel, volá sa Emil. No ja len prezradím, že je to o manželskom páre, ktorý sa ocitá pred divákmi v rôznych vekových obdobiach. Trebárs 38-ročný, 50-ročný, 20-ročný, 70-ročný a 120-ročný. Čo prináša neobyčajne zaujímavé situácie. Děkujeme za návštěvu ve studiu Radiožurnálu herečce Zuzaně Kronerové. Ať se vám daří všechno a mějte se hezky. Nashledanou. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem všetkých poslucháčov Radiožurnálu.